Tak dámy a páni, ja vás vítam pri dnešnom videu, no a dnes preskúmam dedinu Lišňovce. Keby ste chceli, že ďalšie takéto videá, kde skúmam dediny, mapy Google, dajte like, dajte follow, hlavne ma podporte a dajte aj na toto video zdieľať. Dobre, budem hovoriť názorne, poďme si rozhodnúť. Takže, tuto vstupujeme do Lišňovec zo smeru Horhovca, to je zozadu. A rozhodne toto ja moc nemám, keď sú nastavené tabule len na jednej strane. Lepšie je to tak, keď to je na tých dvoch stranách a potom vieš, kde sa to nachádza a tak. OK, toto je také trošku výnimočné, keď tu vidím dobre, že je tu staveko. Hovorím, staveko je tu preto, lebo pozrite sa na to, tu sú normálne autá, niečo sa tu rieši. A hneď tu je ďalšia výhoda, že keď napríklad niekto ide do Nitry alebo do Hlohovca, tak má dobrú výhodu, že na jednej strane, na tejto napríklad strane nemá výhodu, lebo nemá tam poriadnu zastávku, ale na tejto druhej strane tá zastávka je veľmi dobrá. Dalo by sa tam asi vydržať, pozrite si, keby napríklad, že pršalo a tak. Proste na druhej strane je to výhodné. Poďme ďalej, musíme nájsť vlakovú stanicu. Pozrite sa. Ďalšia vec je taká, že tuto odtiaľto kúsok je aspoň vlaková stanica, že napríklad hneď na začiatok to dajú. Pozrite na to. Hneď na začiatok. A ďalej to ide tak, že základná škola, materská škola, železnica stanica. Ja som kde tú základnú školu nájdem. Poďme napríklad pozrieť do týchto uliček, radšej pozrieť nebudeme, lebo nebude to asi moc také vhodnejšie, ale zatiaľ som nikde nenašiel cintorín. No, pozrite na to. Tu napríklad máme toto. Tu máme napríklad tuto už aj dobre, nepôjdeme pozerať, aké sú tam domy. Ďalej ideme tuto ďalej, pokračujeme, reštaurácia Barborka, áno. Tá kámoško, tuto robia dobré pečivo. Tu robia dobré pečivo, tuto proste sa to pečive vyžívajú, normálne by som povedal, áno. Proste túto pečivo je proste vynikajúce, tu máš aj reštauráciu, tam by sa dalo, normálne kámo, toto je tak trošku gastronomické by som povedal, lebo pozrite sa aj kebab. Normálne v tomto okolí to vyzerá tak gastronomicky, ale zaujímavé je, že som zatiaľ nenašiel nikde školu. Ach jaj, dobre. Zase zastávky, proste zastávka býva na každom rohu. Ešte reálne, kámo, predstavte si to. Tuto niekto býva kúsok a predstavte si, prejde na druhú stranu a normálne on tu má jednotu a má tu paketu, že napríklad keď chce niečo predať, tak to predá takto sem. A pozrie sa. OK, teraz by sme sa asi trošku išli pozrieť túto ku kostolníku, ale zaujímavé, že som stále nenašiel tie školy. Pozrite sa na to. Poďme. Prepačte, že zývam, ale teraz už vidím to, že sa tomu kostolu ani nedostanem, keďže je to len hlavné. OK. Poďme tuto, na chvíľku sa presunieme, lebo máme ešte ďalej. A tuto znamená to, že tuto už ideš do Rumanovej a do Babu, takže tuto už také nič není zaujímavé, takže môžeme sa vrátiť. Tuto len vieš, že buď pôjdeš do Hlohovca, alebo pôjdeš do Nitry. OK. Zaujímavé to tu máme. Poďme ďalej. Napríklad tuto máte toto. Máme tu domy. Tuto už len ľudia bývajú proste. Zvyčajne to vidím tak, že niektorí ľudia bývajú na hlavných cestách a niektorí bývajú v tých kútoch. No ja hovorím, že najlepšie bývať v tých malých uličkách, lebo napríklad, keď bývaš v tých malých uličkách, tak ja som ti tam to furt nechodí každých 5 minút auto, ale chodí tam aspoň raz za hodinu. To je výhoda. A tuto máme cintorín, ježiši, toto je veľký cintorín. Pozrite na to, aký veľký cintorín tam majú. Kámoško, toto vy aj nesledujete. Normálne tuto majú aj bytovky, no, tuto aj v bytovkách by sa dalo bývať, ale kto by býval v bytovke na dedine. Hovorím, nechápem jednu vec.
Dedina na hlavnej ceste, dedinu na hlavnú cestu by som ja moc akože nedával, ale už tak to musí byť, nejaká dedina musí byť predsa na hlavnej ceste. Nemôžeš všetky dediny dávať len do stredu. Ty nemôžeš všetko dávať len na malé uličky. Proste Klačany to tak, napríklad, kto by chcel Klačany, môžete napísať, ale napríklad niekto by nebol na to, že by Klačany niekto robil a tak. OK. A ďalej tuto už sú len opäť domy, takže tuto už tiež asi nič také neprekvapí. Hovorím vám. Je to taká dedina, ktorú len prejdeš rýchlým krokom asi tam. Hovorím ti, prejdeš rýchlým krokom asi tam, kde máš byť. No tuto klasicky už len budeš kráčať, cupitať a cupitaš až do Nitry. Alebo keď napríklad niekto býva v Alekšinciach, čo je úplne že prevedel tejto série, zabočí doľava a je v Alekšinciach. To je jediná odbočka je na Alekšince a ďalej už hovorím, je to také, že no, je to napríklad také, že to už je, že toto už nechcel vedieť, veľmi sa ospravedlňujem, že zývam, neviem čo je aj so mňou. Hovorím vám, Lišňovce sú také, Lišňovce sú za mňa také, že proste v Lišňovciach, no aspoň niečo pozitívne. Aspoň tu je niečo pozitívne, že aspoň tu to tak není. Aspoň tak. No, keby som to mal hodnotiť, tieto Lišňovce, za mňa, je to taká, že dedina hlavnej ceste medzi Hlohovcom a Nitrou. Hovorím, je to jedna taká časť, je tam gastronomická. Potom, keď zabočíš doprava, tak tam ideš do Rumanovej, takže do Rumanovej ideš len si tam hneď. No a hovorím, je to také, že keď zabočíš do Rumanovej, tak sa tam aj objavíš nej, ako zabočíš. Hovorím, Lišňovce sú taká dedina, že prejdeš len a ideš ďalej. Takže ja hovorím, že Lišňovce za mňa, jedine v Lišňovciach robia, že si v Lišňovciach kúpiš dobré pečivo. A keď sa vám toto video ľúbilo, keď áno, tak mi napíšte komentár, dajte na toto video like, dajte sledovať, dajte zdieľať, napíšte mi to, čo by som mal točiť najbližšie. Zatiaľ sa držte a čaute.